Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho challengeu, do ktorého ma vyzval Heľko. Úlohou challengeu je vypiť 3 deci mlieka, zimného pochopiteľne. Toto mlieko som pred chvíľou meral na 2 stupne, takže bude to umenie vypiť. Ale verte mi, hádam nebude zle z toho. Hádam. Alebo ma nebude bolieť hrdlo, takže nie je to predĺžovať ľudia. Je sa na to. 3, 2, 1. To je zimné. Takže čaute.